Takže stretli sme stopara a práve sa ideme ho spýtať, čo chce, kam chce ísť a také. Bo nezná svieču. No čo je? Kam chceš ísť? Chalani, počúvajte, mám taký problém. Potrebujem dostať do ľubovne. Vzali by ste ma akože, hej, kebyže ste chceli akože rozjať, no. A my tam nie sú do očí. A co tam? Co tam chceš? Co sa nebo drzí? Dobre, sadaj, ponáľame sa. Sadaj, bo sa ponáľame. Môžem? Dobre, poďme. Ježiš, chlapci, zlatý, ježiš, mi sa popnať. Počkajte. Vám zaviem dvierka, než vám to odletí. Bože. Ježiš, chlapci, vy ste poklady. Bože, bezad, vy som bol stratený. Ježiš. Počkajte, chlapci. Ježiš Maria, vy ste jaké frajeri. Bože. No a sa vy kam idete, chlapci? Tak. Asi na tú diskotéku, čo tam je. Diskotéku? Bože, hej. Ja tam idem. A chlapci, máte nejakých frajerov? Frajerov? Frajerky skôr, ne? Frajerky? Máte frajerky? No. Počúvajte, a akože nie zlom, hej, ale viete, že to dneska nie je akože už moderné. A ty prečo ako nemáš frajerku? No lebo ja sa zháňam frajera a ty vyzeráš celkom taký môj typ, yes? Presne, bo... Čo? Vyhodím ty, buzerant. Cože? Ty si xenofob? Ja som xero. Ako nehnaj sa. Máme ťa vyhodiť. Počuj, ty nebuď modrý, Si lebo nastúpil ešte len teraz, tak nechci. predátora môže byť korisť. Pozor, hej? A chlapce, akože, vieš, dneska sa doba mení, akože, dneska to není moderné také, že chlapec a dievča, vieš. Prečo? Nechápem. Ako si spravíš dieťa buzrantom? Ale na čo je nám dieťa? Zbytočne, bože, kam ho budeš vláčiť na dovolenky všade, vieš, zbytočne starať sa o to, bude to srať, musíš vymeniať plienky, všetko, bude ti to šíkať všade. Nie, to rovno psa si kúpim, bože, nie, A detsko. čo chceš mi povedať, že psi nešťajú ani neserú, čo? Ale ja nie som ani psa, na som je? Ja som dobrého partnera takého, ako si ty. Však si hľadaj žensku. Prestaň, sakra. Ale sa chlapci, sa upokojte. Počúvajte, a čo hovoríte, že akože na to, že akože do trojky, hej? Prestaň. Prestaneš? Počkaj. Prestaň, bo ťa vysadíme tu na hlavnej ceste. Nebuďte taký mäkký, bože. Sakra, prečo sme ho brali? Buzeranta. Ale dnes sa tomu nehovorí buzerant. Dnes je to, že homosexuál, alebo ako je tá skrátka? Ešte raz, LGBTI. Vieš, to je také menej úrazlivé. Prosto, je to normálne. Když haveruješ, bože, Ježiš, už som nás tam videl motorem, Ešte si nastúpil, ani pás nemáš nič. Pokuta za to ťa neminie. Bože, ja mám stihlý pás. Ježiš, aký stihlý. A takú hruď mužnú. Zapútaj sa, bo ťa vysadíme všetci A von. ty máš mužnú hruď, Prestaň, bo dostaneš na kladačku. Poď, no poď, nalož mi to. Nalož mi to vonku. Nalož mi to, fajn. Prestaň. Počkaj, tu mám nápad. Chlapci, počúvajte. Môžete si ma vzať na striedačku, keď chcete. Akú striedačku? Tak najprv ma naloží on a potom ma naložíš ty. Ako ťa naložím do kufra? Asi chce do kufra. Počuj, ale v Poď, kufri som to ešte nerobil. To je jak černý pasážier. V kufri som to ešte nerobil. Prečo mám vždy také šťastie na kokotov? Ježiš, a vieš, ak mám kokot? Bože, by si sa Ty si hnusný. Ježiš. Prestaň. Chlapci, vy neviete, čo je dobré. Ty nevieš, čo je dobré. Ty nevieš, čo je dobré. Viete čo? Dobre, akože... Ja sa tam akože nebavím, lebo... Ja som išiel po vás, hej, viete, moje typy a normálne ma akože odmietate. Akože kde to žijeme už v akej dobe? To čo je za dobu? Že sme odsudzovaní za našu orientáciu. Že ja som na chlapcov, áno a čo? Akože nie som človek? To je komédia. To je riadna komédia, no jasné. To som ešte nezažil. Viete čo, akože sa pozrite, čo sa deje vo svete.
že to už je normálne dneska. Si pamätajte, že dneska my preberáme úlohu nie vy, že muž, žena, deti, Ježiš Bože, to kde ste akože dneska videli? Dneska je chlapec. A čo ti oco povie na to? Že si mu povedal, že si Môj otec? pozrán? No? Ja som ho nepoznal, Som ťa zabil. Má takého syna ako ty. Ja odchovali kurčata, keď som bol malý. Kurčata? Už jedného máme, ktorého voláme Kuže. Bože, akože... Vy ste ako úplne chlapci mimo No nič, veci. kamo, my sa asi rozlučíme s tebou, pretože vidíme, že to... Počúvajte chlapci, vy ste mimo veci. Asi sa rozlučíme, bo sme už pred časťou Chameleona. Kto som? Nechci vedieť. Kto si dovolí si to keď si povedať, že sa rozlučíme? Nechci Že pre vedieť. moju orientáciu, že som na chlapcov, ty ma chceš vyhodiť akože? Ak si nájdeš niekoho, ale my nie Z sme toho takí. vyplývajú právnoprávne následky, trestnoprávne následky. Vieš čo, za to. vysadíme ho, čo? Už sme skoro tam. Na to, ako máte možnú hruď, ste strašne akože sorry, ako viete. No nič, rozlučíme sa s tebou, lebo fakt čas je už mizerná a nedáme si pokaziť víkend. Tak. Toľko, čo som chcel povedať. No, už sme tu na, tak toľko, čo môžem povedať. To je hrať stará ľubovňa, bože chlapci, tam chceme s vami na tej veži si to rozdávať. Prestaneš, bo dostaneš na koláčku. Poď vonku, chcem to. Dostaneš na koláčku. Chcem to hneď. Chceš? Hneď. Nechci ma Chcem nasrať. to hneď. On je Bože, sadomista. prosím. Nechci ma nasrať. Chcem to hneď, prosím, teraz. Och, bože. Prestaň. Bože, chlapci, chcem to teraz, hneď a tu. Dobre. Dobre, ideme na... Bože. Dopiť. Čo to? Som neodpočul.